Na cestách alebo na železnici sa môžeš stretnúť s dopravnými značkami, ktoré označujú stúpanie alebo klesanie cesty. Toto je dopravná značka Pozor, nebezpečné stúpanie 12%. Ako máme rozumieť tejto informácii? Najlepšie si to vysvetlíme pomocou obrázka. Čiže táto informácia hovorí, že na každých 100 metrov vodorovnej vzdialenosti sa výška cesty zvýši o 12%. Koľko je to metrov? Čiže vyjadrené v metroch, na každých 100 metrov vodorovnej vzdialenosti sa zvýši cesta o 12 metrov. Železničiari označujú stúpanie a klesanie tratí takýmito značkami. Čierne číslo uvádza, pre koľko metrov trate daný sklon platí, a červené číslo udáva sklon v promile. Ak je červené číslo dole, tak trať klesá. Ak by bolo červené číslo hore nad čiernym, tak trať na danom úseku stúpa. Ako teda prečítať túto značku? Opäť si pomôžeme obrázkom. Červené číslo je dole, takže trať klesá. Je to 20 promile. Takže budeme brať za základ 1000 metrov vodorovnej vzdialenosti. Klesanie 20 promile znamená, že na každých 1000 metrov vodorovnej vzdialenosti klesne o 20 promile z 1000. A 20 promile z 1000 ľahko vypočítame. 1 promile je 1, 20 promile je 20. Na každých 1000 metrov vodorovnej vzdialenosti klesne tá trať o 20 metrov. Ale teraz ešte tento údaj, to číslo 390, znamená to, že toto klesanie platí iba na istom úseku tej trate a ten úsek meria 390 metrov. Vodorovná vzdialenosť medzi štartom a cieľom horskej prémie je 2500 metrov. Koľko percentné stúpanie prekonávajú autá, aký je výškový rozdiel medzi štartom a cieľom 600 metrov? Máme tu nejaké horské preteky, skúsme si to veľmi jednoducho znázorniť pomocou nášho trojuholníka. Tu je vodorovná vzdialenosť a toto je výškový rozdiel. Tu je štart a tu je cieľ. Toto je vodorovná vzdialenosť medzi nimi, to je našich 2500 metrov. Toto je výškový rozdiel medzi nimi a to je 600 metrov. A nás zaujíma, aké stúpanie prekonávajú tie autá, keď zjednodušene nakreslené prejdú po tejto trati. Od štartu po cieľ. Teda nás vlastne zaujíma, koľko percent z 2500 je týchto 600. A to je jednoduchá úloha. 100% je 2500, 1% je 2500 deleno 100 a to je 25. A ja chcem vedieť, koľko percent je 600. To vypočítam tak, že 600 delím 25. A to je 24%. Autá prekonávajú 24% stúpanie.